Milan. Tak prúto. Tak kurva. Milan. Čau. Marto. Dobre, aká zláva. Áno, parece. Milan, sprav Martu. Ja som si objednala toto a došlo mi toto. Ja sa ojebali. Dobre urobili. Hej, to je ale pleťové mäské. Tak zle objednala. Hej, to máme objednala. No. Objednala to všetci. A ja to objednala. Ale Milan, on je... Milan, to prestávku spraví Martu. Sprav teraz Martu. Ona urobená. Neskoro. Tak on. Ja tam budem. Rozžaruj to šidel. Rozžaruj a roj, ale počal láska zvýtavý. Teba uvidí, čo poviem. Malý Majt je chorý. Ja? Ani Halera. Ja Halera. A kde sú tie piče? Halera, nevím. Jak nevyzerá. Co to je? Alina tam má nejaké dovolenkové dni. No. Dlhý a krátky týždeň. No. Práto, no tak to mali skrine raz, také veci ti hodia do skrine. Necítim. Prdnem si ho zase. Larika. Krajšina. Vyzerá dobré. Má prst na taške, he? Na prst na taške. Peňaženka Beata. Bettina. Máš to rada? Prečo trháš? Lebo už sa rozpadol. Klame, nemáme korál? Jaj. Vykučkovia. Není čas teraz. To urobili. Není vážny čas. A kurva sa trakila. Neviem, keď je zvonka, že Marta príde. Tak kurva. Mám sa celý tu natrestí. Zrači teda. Čo to je? Vizionér. A to pekne voní. Mrzlina. Ale aj to sú jahodové. To není treba jahodové. Bože môj. To je vás. Šampo, napíši na filmiku, tak iba sa Ja sa Bože. Dali sa do piča. Máte Bože. Kaska tu bojovať. Inak ak sa vonia.